Vítajte. Dnes máme nedeľu, veľmi upršanú nedeľu. A tak dobre sa nám spalo pri otvorenom balkóne, keď pršalo, že Stelinka si pospala až do 10:30. Nejaké fanfáry by som poprosila, pretože to bolo... Ďakujem. Pretože ona ako má dobrý spánok nočný, ale toto bolo fantastické čosi. Takže som sa dobre ja vyspala a ešte k tomu som si stihla aj čosi pozrieť na internete, kým spinkali títo dvaja vedľa mňa. Takže úplne úžasné. A tu je mladá dáma. Teddy! Mladá dáma, čo sa nemá rada zakrývanie. Nemá rada zakrývanie, preto musíme to riešiť tak, že celé leto sme používali krátke pyžamko, to je toto napríklad, ale včera som jej musela dať dlhé pyžamko s takými tými nožičkami, viete, zatvorenými. A toto máme z Nextu, s tými hviezdičkami, také pekné. A normálne jej už je akurát. Pozerajte, pozerajte. No, to som vlastne, preto som zapla foťak, lebo som vám toto chcela povedať, že Steli už dávnejšie sa posadila, ale to bolo tak, že ja som to nevidela. Ja som tu bola pri nej, ona ležala a zrazu sa proste natočím a ona sedela. Takže bolo evidentné, že sa musela posadiť, ale nikdy som to nevidela, ako to spravila. Potom ešte raz sa to stalo. A Ňufu teraz hovorí, že on to už videl, takže ako vôbec není kamarát, pretože ani mi nepovie, že ju videl posadiť sa. Takže pre mňa to bola momentálne pred asi 2 minútami premiéra, že som to konečne videla, ako sa sama posadila. Dosť neskoro, ale ona to už ako robila, len nikdy som to nejak nezbadala. Takže dnes to možno ešte sa nám podarí natočiť. Ty ťaháš tátovi chlpy na nohách. Tá a je to nepríjemné. Nepríjemné. A veľmi intenzívne sa stavia. Momentálne dneska sa aj postavila do postielky a už si tam aj normálne háčla. Čiže všetko sa deje tak nejak ako nárazovo u nej a je to dosť na jednej strane fakt únavné. A je to aj také na jednej strane smutné, lebo proste nedá človeku vydýchnuť, aby sa to nejako ako v sebe prebral, že moje dieťa sa posadilo a potom za nejaký čas moje dieťa začalo loziť a moje dieťa štvornožkuje a moje dieťa sa prvýkrát postavilo. Všetko sa deje tak akože nejak strašne nárazovo, ale samozrejme na druhej strane je to úplne úžasné a fascinujúce. Helec, ideš strihať video ty? Ideš ty strihať vlog? Kde je Vazi? Vazenka. Kde... No, krásne, už si mi vyvazala. Joj. Ježi, to čo sa tam deje? To čo to potvárala, hen? No však vidím, o fotky. To jak sa teraz ruší? Nevymaž mi tam nič, Steli, to má mama dôležité fotky, ktoré potrebujem. No a hlavne videá nepovymazávaj, Steli. Počkaj, teraz... No, už... myslím, že už je najvyšší čas ísť ju zobrať. Hen. No však ja vidím, čo robí. Raz, dva, tri! Čo robíš? Raz, dva, tri! Čo robíš? A masáž hrudníka. A masáž hrudníka. Čau. Dneska, priatelia, obedujem tu hore v izbe. Úplne netradične. Sofia, dole. Miesto. Miesto. Úplne netradične, lebo som akurát dovarila a chcela som to jesť teple. Steli spala a kým som sem prišla, tak sa aj zobudila. Takže papám tu a dnes máme zemiakovú kašu a rezníky, také mini rezníky. A robila som ich, prosím vás, pekne v rúre. A už som definitívne rozhodnutá, že to budem robiť už iba takto. Nie je to žiadny bordel. Je to raz, dva urobené, nemusíte pri tom stáť. A hlavne teda neprská olej. A je to asi aj menej tučné, keďže musíte dávať menej oleja.
Čiže už odteraz to budem robiť iba asi takto, že to budem piecť. Z ruského originálu, môj Miška. Teraz sme si čítali s mamičkou. Prečo na mňa to dávaš, keď ona rozpráva? Jaj, to je prepáčte. Tak tato ma prerušil. Z ruského originálu, môj Miška, teraz sme si to s mamičkou čítali. A je to veľmi pekná rozprávka, áno? Mám peknú mamičku, ktorá si so mnou číta. A vy ste kto? Ukážte? Obzriem si vás. Nevidím vás dobre. Decka, táto druhá nočná, to je proste klamstvo. To ani nemám ja deň proste. Vstanem a už aj utekám. Ani nemôžem nič. Nech už to skončí. Pozrite, čo bude robiť Lole. Pozrite, čo bude robiť Lole, keby ste nepočuli. Je Loluška. Kde Lola? A tak teraz akurát nás chváli. Čau, kočka. Táto odchádza. Čau, táto. Čau, kočka. A zajtra už dojdi, lebo smutno nám tu je. Dojdem. My to s mamičkou zvládame. Čo za mamičko? My to s mamičkou zvládame, dobre nám je spolu, ale prosím pekne, keď si doma, sme pokojnejšie. Čo to robíš tomu Havovi? Si ju vyštvala od tela, no úžasne. Čaute. Ahoj. Ahoj, táto. Ahoj. Daj na to. No, nedáš tátovi na to? Ahoj. Dám ti na to. Ahoj, dovidenia. Čau a drž sa. Aj ty sa ma drž. Dúfam, že budete niečo počuť, lebo dosť fúka dnes. Zase nastalo také brutálne ochladenie, že je celkom aj chvíľami zima. Ja si myslím, že by ani nebola, ale tým pádom, že strašný skok z 35 stupňov na neviem nejakých 22 hádam, alebo koľko je vonku, možno aj menej. Teraz keď svieti slnko, tak je celkom teplo, ale inak je dosť zima celý deň. Takže človek to viacej teda cíti. A teraz je už tak podvečer a vybrali sme sa, pretože prestalo pršať. Takže sme na prechádzke a Stelinka dostala Mikču. Ukáž, akú máš Mikču? Takúto rúžovú. A normálne aj s kapuckou, aby ste vedeli. Takouto kapuckou. Keď teraz na nás svieti slniečko. A maminka musí povedať, že je veľmi nadšená z týchto mikín, ktoré si kúpila v Pepku. Sú úplne senzačné. Strašne sa mi páčia tieto detaily. Tie vlnky. A sú veľmi príjemné na nosenie. Mám aj takú rúžovo-oranžovú. A sú veľmi fajn. A ty čo hovoríš na svoju mikinu? Dobrá? Ja si myslím, že celkom ujde. Milujem, keď sa pozerá na okolo, že čo tam je, že všade sú kamienky. Všade tu sú kamienky. Tak sa na to obzerá, že čo to je, lebo je to niečo také neúplne známe však. No a dneska zase nechcela spať. Opäť odignorovala poobedný spánok. Tak sme sa aspoň vybrali na prechádzku. Čo si to dostala, kapuca? Nie. No, poď. Pripraví sa, pozor. Štart. No, čo sa teraz zase stalo? No, ideš. Oj, si tam som na všetký padlý kusaček. Ta.
Ale to podvádzaš teraz. To podvádzaš. Jak ďas. Jak ďas podvádzaš teraz. No pozrite uloskyňu, pozrite. No poď. Poď. Ty lozec. Plazec. No, no, no. No bol to síce, bol to podvod. Bol to podvod, ale aspoň si nám ukázala, ako krásne lozíš. Alebo skôr plaziš. Tak priatelia, zdá sa, že Steli sa nám dneska nebude chcieť predviesť, ako si vie krásne sanúť. Som rada, že to aspoň sa podarilo ráno natočiť, ako si tu na posteli sadala. A aspoň ste videli, ako lozí. Tak dúfam, že sa to teraz už rozbehne. Aj keď vlastne ona je na tom tak, že ona vlastne všetko robí zároveň. Je to veľmi také akože zvláštne, ale ona lozí, sadá si, stáva sa a chodí, všetko zároveň sa to deje naraz. A ja si osobne nemyslím, že to je zlé, proste má to tak, že všetko sa jej to deje tak naraz, sama sa zdvíha, sama prechádza pri nábytku, sama, a teda samozrejme s tým, že ju držím popri tom, ale akože sama už ručkuje pri tom nábytku, sama sa zdvíha do sedu a aj takto lozí a všetko v jeden čas, ale neviem, mám v sebe také to, že na jednej strane chcem ju nechať na pokoji, nech si to robí, a na druhej strane strašne to chcem zaznamenať, lebo to mám už tak v sebe, že rada zaznamenávam tieto veci, tie milníky také, ale proste dneska asi sa jej do toho nechce urobiť to tak priamo na kameru, iba tak nenápadne sa to podarilo ráno. Takže musíme ju nechať a keď príde ten správny čas, tak vtedy sa to natočí. A to je od nás už asi na dnešok všetko, lebo máme tu veľa roboty a musíme sa aj iným veciam venovať a hlavne sami sebe. Takže na dnes asi všetko a vidíme sa zajtra. Ja už sa strašne teším na zajtra, lebo už bude Marek doma. Môžeme niekam vypadnúť a celkovo mám rada, proste keď je doma, je to také oveľa lepšie. Tak sa vidíme zajtra. Čaute.